Dobrý deň. Práve vidíte pozemok, ktorý vlastní spoločnosť NFD. Tento pozemok je určený na náš prvý developerský projekt. Na pozemku sa bude staviať približne 11 rodinných domov. Je o rozlohe viac ako 16 000 m2. Pozemok má vlastný zdroj vody, má vlastnú možnú kanalizáciu. Akurát sa tu vlastne budú ťahať siete elektrické energie. A ináč je to veľmi pekné miesto s krásnym výhľadom na Ľuboviansky hrad, ako budete za chvíľočku mať možnosť vidieť. A taktiež je tam krásny výhľad na Vysoké Tatry. Taktiež z pozemku je vidieť mesto. Je tu veľmi dobrý prístup z hlavnej cesty. Tak veríme, že sa to bude ľuďom páčiť a bude tento projekt úspešný.